Rok 1968, 42 rokov pred Gruom. No, Kevin. Mere due, aspetta. No, 1200, aspetta. Makarov. Walter, pozri sa! Aj tieto rozkošné malé príšerky idú do Orlanda. Idete na zlodukon však. Jelenka! Chcem autogram od mojich obľúbených zloduchov. Scarlett zbesila! Keby som ja bola Mimoň, tak by som chcela pracovať pre ňu. Vítajte Zlodukon, najväčší kongres zloduchov z celého sveta. Nejaký zlodušský talent? Slušné. A čo vy? Nejaký zlodušský talent? Hello, la. V tom nie je zlodužstvo ani talent. Dámy a páni, super zloduška, na ktorú všetci čakáme. Je to vážne dobrý pocit byť zlá. Pracujte pre mňa a získate všetko. Rešpekt, moc. Banána! Páni, aký nažhavený. Možno ich upokojíme rozprávačkou pred spaním. Petrňpory? Kde bolo, tam bolo. Žili raz 3 malé prasiatka. Tie stretli veľkú zlú vlčicu a tá si ich najala, aby pre ňu pracovali. Jedného dňa urobili prasiatka hroznú hlúposť a tak sa vlčica z plných pľúc nadýchla a sfúkla ich z povrchu zemského. Koniec. Už čoskoro.